Takže už to viete, začal sa nový školský rok. My teraz pôjdeme ale do takej školy, kde to nebude len o klasickom bifľovaní, o písomkách, ale bude sa trochu riešiť aj niečo iné. Áno, ide o projekt Akadémie veľkých diel a ten ponúka úplne iný spôsob vzdelávania. Vo väčšine je to o prepojení obsahu s každodenným životom, ale hlavne podporuje kritické myslenie. No ale viac nám prezradia naši hostia, riaditeľka a spoluzakladateľka Akadémie veľkých diel Miroslava Duranková, spoluzakladateľ a rektor Martin Luterán. Vitajte. Dobré ráno. Dobré ráno. No poďme na to. Poďte nám prezradiť, čo ste to ušili na tých žiakov a študentov. No tak my už teraz 6. rok začíname na školách stredných, ale aj základných po celom Slovensku. A ušili sme na nich taký projekt, ktorý presne sme si hovorili, že na Slovensku chýba to kritické myslenie, čo sme vnímali nielen zo všeobecného života, ale aj z rôznych PISA testovaní a výsledkov. A preto sme si povedali, že ideme s tým niečo robiť a budeme sa zameriavať na kritické myslenie, na čítanie s porozumením a na sústredenosť, lebo to sú všetko veci, ktoré naši študenti potrebujú, aj učitelia. A nie je to učenie, ale diskutovanie. To je asi taký ten základ toho. Presne tak, že naši študenti spolu s učiteľmi si najprv rôzne diela prečítajú, alebo používam aj filmy, alebo hudbu, alebo dokonca maľbu. A potom spoločne 90 minút na seminároch diskutujú o týchto veľkých dielách západnej civilizácie. Asi je dôležité povedať, že nejde o povinnú hodinu. Je to predmet nepovinný, kde sa žiaci môžu dobrovoľne prihlasovať. A ja viem, že vy už fungujete od roku 2019. Áno. Ten záujem stúpa? Áno, stúpa. Už vlastne týmto rokom, posledným, ktorý uplynul školský, tak bránami akadémie prešlo vyše 2000 študentov a každým rokom narastá ten počet. Tento rok vyše 120 učiteľov ide otvárať taký, ako my to voláme, že klub Akadémie veľkých diel na svojej škole. Ja sa musím opýtať, kto je taký akademik? V úvodzovkách hovorím, typický študent, ktorý sa prihlási do takého krúžku. Je to čistý jednotkár, bifľož, alebo naopak taký, ktorý si pod lavicou čítal knižky, ktoré nie sú v povinnom čítaní, alebo pozeral zaujímavé filmy a chce sa s niekým baviť o tom. Kto je taký ten tradičný člen? Podľa mňa je to všelikto. Popravde máme aj študentov, ktorí predtým nečítali knihy a aj vďaka akadémii začnú čítať knihy. Asi tam budú aj nejakí bifloši, ale je to pestré. Nedá sa povedať, že sú to iba presne tí, ktorí si pod lavicou čítali niečo. Ak nás teraz študenti pozerajú, vy už ste to teda rozšírili aj na základné školy. A Druhý stupeň. Druhý stupeň. Tak a tam je to asi určite vhodnejšie možno ako na tom prvom. Ale ak nás teda sledujú a možno sa teda vyskytne táto možnosť aj na ich škole, tak čo môžu očakávať od tohto predmetu, od tejto hodiny? Ako to nazvať? My to voláme, že to je taký klub. Od tohto klubu. Môžu určite očakávať nových kamarátov. To je podľa mňa veľmi silný aspekt tohto programu, že si tam vytvoria nových kamarátov. Dokonca veľakrát nám hovoria, že som kamarát s niekým, s ktorým by som kamarát nikdy predtým nebol. A zrazu sa búrajú také bariéry a predsudky. A určite veľmi veľa zážitkov z tých konkrétnych diel. A úplne iný vzťah s učiteľom. To, k čomu vedieme našich učiteľov, ktorí prejdú teda našim tréningom a môžu viesť tieto kluby, je, aby sa vypli z toho módu experta, ktorý odovzdáva nejaké vedomosti a zapli sa do módu moderátora. V zásade ich učíme tomu, čo robíte vy tu, aby dokázali klásť otázky, aby dokázali počúvať a viesť tú diskusiu nejakým smerom, ale v zásade sú tam dosť pasívni moderátori niečoho, čo sa deje práve medzi tými študentmi a tým veľkým dielom a tým veľkým autorom. Čiže učiteľ nevsugerováva svoj názor, ale práve naopak rozprudzuje tú diskusiu, aby každý prezentoval ten svoj názor a tú svoju emóciu z toho daného diela. Áno, ale to zase čiastočne pripravení, že dohodnú sa, že budeme debatovať o tejto knižke, vyberie sa nejaká konkrétna knižka, najprv si ju každý trochu prečíta a potom sa do seba pustia? Študenti majú takú online knižnicu, aj učiteľ to má, kde majú všetky diela už dopredu dané. Bezplatno? To je v rámci programu, v rámci toho školného, kde majú všetky diela k dispozícii. A oni presne už vedia, že napríklad tento seminár je bez prípravy, lebo je tam maľba, na ktorú sa netreba chystať, ale na ďalší seminár si potrebujú pozrieť nejaký film. Veľakrát si to pozerajú aj s rodičmi doma a potom aj s rodičmi o tom debatujú. Takže hej, už dopredu vedia.
A očakáva sa príprava na niektoré semináre, nie na všetky. Mňa tam ešte zaujala tá jedna vec, že máte učiteľov. Predpokladám, že v dnešnej dobe, kedy je častokrát nedostatok učiteľov, to možno, že bolo zo začiatku komplikovanejšie. Je aj z tejto strany vyšší záujem, stúpajú žiadosti učiteľov, že sa chcú zapojiť do tohto programu? Myslím si, že časom áno. Vždy je to vždy výzva. Pozvať nových učiteľov do programu. Veľakrát je to aj o tom, že učiteľ sa aj prejde si tým tréningom a školením, ale niekedy sa mu nepodarí otvoriť možno niekedy aj z nejakých rodinných dôvodov, alebo aj nie je to priaznivé prostredie na škole, alebo tá škola ešte nie je na to pripravená, aby taký program mala na svojej škole. Čiže stále sa môžu zapájať, ak by mali záujem. Stále sa môžu. Jedna dôležitá vec tu vlastne odznela, že oni tiež prejdú školením. Že najprv tí učitelia, kým sa stanú vlastne šéfmi alebo takými komunikátormi v rámci akadémie, sami sú členmi nejakého krúžku. A nielen to, ale potom naďalej zostávajú s nami v kontakte a vlastne dostávajú počas toho mentoring. Čiže napríklad nahrajú tú svoju hodinu a dostanú spätnú väzbu na to, ako tá hodina prebehla. Čiže ten proces zaučania sa a premeny toho učiteľa z pozície experta na pozíciu facilitátora diskusie je proces, ktorý sa neudeje takto a vyžaduje si to nejakú spoluprácu. A to, že tento projekt má naozaj veľký zmysel, ukazujú za vás aj výsledky, ale o nich si povieme až v tom druhom rozhovore. A ja sa musím priznať, mňa celkom zaujímajú, že ktoré filmy dnes budú pozerať stredoškoláci, takže aj to nám trochu naznačíte. Zatiaľ ďakujeme. Ďakujem. A my budeme v nasledujúcich minútach pokračovať v téme, ako medzi žiakmi našich škôl budovať kritické myslenie, zároveň sústredenosť a aj schopnosť rozumne diskutovať. Ak nasledujete od začiatku, tak viete, že hovoríme o Akadémii veľkých diel. Máme tu spoluzakladateľov Miroslavu Durankovú a Martina Luterána. Ešte raz pekné ráno. Dobré ráno. A ja si iba vrátim k tej hlavnej myšlienke, o čo vám v podstate išlo, keď ste v roku 2019 išli do škôl a išli za žiakmi. Vašim cieľom je inšpirovať, aby mladí ľudia túžili po múdrosti a kráse vo svojich vlastných životoch. A teda dovolím si tvrdiť, že to je cieľom, ktorý sa podľa mňa snažíme docieliť viacerí. A častokrát nevieme na to, ako. Darí sa vám to? My si myslíme, že áno. A to, prečo sme začali akadémiu, bol vlastne výsledok toho, že sme mali už skúsenosti s mladými ľuďmi, obzvlášť teda so stredoškolákmi a pracovali sme s nimi tak akože lokálnejšie a rozmýšľali sme nad tým, ako to rozšíriť, ako mať väčší zásah na oveľa viac stredoškolákov, ktorí by mohli zažiť to, čo my sme zažívali s tými našimi, ktorí prišli ku nám na letnú školu alebo sme boli na niektorých školách. A teda to rozhodujúce je pre nás čo nám pomohlo to rozšíriť, bolo, že sme pozvali do spolupráce existujúcich stredoškolských učiteľov a že sme to postavili vlastne na veľkých dielach a veľkých mysliteľoch. Že sme pozvali tých mladých do diskusie s ľuďmi, ktorí boli pred nami a zanechali niečo, čo obstálo v tom teste času. Keď hovoríte test, je vôbec niečo také ako láska k umeniu, k veľkým dielam, k diskusii merateľná? To sa dá zistiť, lebo to asi neurobíte na konci akadémie test, že kto ako obstal. Tak špecifikom tohto programu je, že my testujeme tých študentov aj pri nástupe, aj pri konci. Čiže sú aj nejaké merateľné kritériá, ktoré sa niektorými testami dajú zachytiť. A samozrejme zbierame spätnú väzbu, kvalitatívnu spätnú väzbu. Čiže pýtame sa študentov jednak na ten ich zážitok a na ich vlastne sebahodnotenie. A pýtame sa aj učiteľov. Čiže máme dosť veľa dát, s ktorými sa dá pracovať aj kvantitatívnych a kvalitatívnych. A môžeme vidieť tú zmenu. A vy sa aj máte čím chváliť. Napríklad, čo sa týka rozvoja kritického myslenia, tak to sa ukázalo v rámci štatistík, že sa posunulo významne dopredu aj u žiakov a čo mňa zarazilo, tak ešte viacej u učiteľov. To je pravda. Používame taký test, na ktorom spolupracujeme s Univerzitou v Alabame. A ten test ukazuje, že priemerne o 10-násobne sa zlepšujú tí študenti v rámci toho jedného roka a skoro 15-násobne učitelia. Takže je to obrovské číslo, z čoho sa veľmi tešíme. A zároveň my napríklad meriame takým testom aj čitateľskú gramotnosť. Takže aj tá sa priemerne zlepšuje o 5 bodov v rámci toho jedného roka, čo je veľmi dobré číslo. Čítanie s porozumením? Áno. Ako čítať s porozumením, ako rozumieť textu, rozumieť viacerým vrstvám textu. Ja sa priznám, že mňa proste strašne zaujíma, aké knižky oni teda čítajú. Tak knižky, filmy, skúste mi povedať na strednej škole. 1, 2 knižky, 1 film. Také najpopulárnejšie. Tak my máme viaceré syllaby, to znamená, že keď študent začne akadémiu, tak môže byť v nej aj 3 roky.
A každý rok má nové diela. Ale také je napríklad Viktor Frankl, Hľadanie zmyslu života, alebo pozeráme s nimi Obchod na korze, čo je československý oscarový film, Obrazy starého sveta od Dušana Hanáka, čo je tiež československý film, veľmi mnohým ľuďom neznámy, ale je to taký dokumentárny film o tom, že čo je najlepšie, čo je. No, teraz, keď oni 90 minút o tom debatujú, existuje vôbec niečo také, že povedať nejaký svoj názor, že je zlý názor? Alebo každý názor, keď o tom debatujú, môže byť vlastne v pohode, fajn? No, sú isté limity. Nám nejde len o to, aby sme generovali názory, však názory má každý, ale aby tie názory boli opreté o realitu. My pozývame tých študentov, aj to dielo niečo komunikuje. A na to, aby som ho vôbec mohol hodnotiť, potrebujem najprv akože si ho vypočuť, si ho pozrieť. A naozaj chápať, že čo komunikuje to dielo a nie tvrdiť, že komunikuje niečo iné. Čiže je tam toto je veľká a dôležitá súčasť učenia sa kritického myslenia. Vnímať realitu taká, aká je. A to dielo dáva na to akože skvelý priestor. A tá skupina, kde to každý vidí inak, ešte lepší priestor, že tak ja som bol presvedčený, že to dielo hovorí toto, ale niekto si myslí niečo úplne iné. A už je tam proste tá interakcia. A teraz kto z nás podáva lepšiu interpretáciu toho diela. A samozrejme je viacero možných interpretácií, ale nie každá je prípustná. Niektoré sú úplne mimo. A aj o tom je tá skupina. A to vlastne vznikne aj v rámci tej debaty, že na to je tam aj ten učiteľ, ktorý prešiel sám vlastne tým vzdelaním, že dokáže to moderovať. A inak učiteľovi to možno, že potom pomôže v praxi aj pri samotnej výučbe v iných predmetoch. Áno. Jednak učiteľ, ak má k dispozícii nielen tie diela v online knižnici, ale aj taký metodický materiál, je to ako plán hodiny, vďaka ktorému je tak o krok pred študentmi, čiže aj keď je to učiteľ, ktorý nikdy predtým neučil hudbu alebo film, tak sa môže oprieť o tento metodický materiál a má tam presný plán hodiny, aké otázky môže klásť študentom, lebo primárne je to o kladení otázok zo strany učiteľa, není to o prednášaní, o čom je to veľké dielo. A áno, potom tento spôsob metódy, tak moderátorskej alebo takej sokratovského dialógu, veľa tých našich učiteľov prináša aj na tie ďalšie predmety a mnohí tí naši študenti potom hovoria, že odkedy je učiteľ v akadémii, učí inak tú slovenčinu, učí inak biológiu, učí inak matematiku. Áno. Dobre, Akadémia veľkých diel. Keď sme teraz náhodou inšpirovali nejakého učiteľa alebo žiakov, ktorí chcú debatovať, ako sa dostanú k tomu, aby aj u nich na ich škole vzniklo niečo také? Tak na našej web stránke akademiaveľkýchdiel.sk si môžu pozrieť, na ktorých školách sme v tomto školskom roku. A ak náhodou nenájdu v tom zozname svoju školu, tak nám stačí napísať a my veľmi radi zorganizujeme pre nich tréning, vyškolíme ich, aby mohli začať možno už aj tento školský rok. Ja by som mala ešte veľa otázok. Je to podľa mňa jeden fascinujúci a skvelý projekt. Ja vám držím palce, aby bol čo najviac škola. Máš problém, Alenka, že už sa nevieš prihlásiť. Jedine, ale že by máme si aj akadémiu pre kolegov. OK, zvážime. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli. Naozaj držím vám palce. Nech sa tomuto projektu darí a nech je na čo najviac školách. Ďakujeme.